Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim. Venujem sa blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká ma level v časti Strelba a červené diery. A meno toho levelu je 2 diamanty, 2 meteoroidy. No presne ako hovorí názov levelu, máme tu 2 diamanty a tieto malé skaly to sú meteoroidy. A máme tu aj červenú dieru. Tak ako to vyriešime? Jednak musíme teda tie diamanty pozbierať a jednak sa musíme dostať do cieľa. Keby sme na to šli tak, že pôjdeme naskôr doľava, zoberieme 2 diamanty a potom opäť doľava, tak sa vrátime do rohu. A by nám bránilo v postupe toto zoskupenie tých 2 meteoroidov. Takže si aspoň tento prvý zostrelíme, aby potom, keď pôjdem šikmo z tej červenej diery, som sa dostal sem, zostrelil ďalší meteoroid a dostal sa do cieľa. Takže začneme streľbou. Výstrel. Dostanem sa sem. Potom letím doľava. Zoberiem ten diamant, ďalší. Ten je vpredu. Idem do červej diery. Opäť teda doľava. Teleportnem sa sem do pravého dolného rohu. Letím doľava. Letím znovu doľava. Som tu. Teraz musím výstrelom zničiť posledný meteoroid. Tým sa presuniem aj na jeho miesto. A poprvýkrát idem doprava. A môžem ísť dopredu. Skúsim, či som niečo nepomotal. Všetko je tak, ako má byť. Bolo to perfect. Kľudne môžem túto lekciu ukončiť.